Počas týchto jesenných prechádzok veľakrát prichádzam na iné myšlienky a dosť často si resetujem hlavu. A pokým som nemala malého, resetovanie hlavy mi veľmi dobre robilo popri behu, ale aj to bude, nebojte sa. A myslím si, že ženy by si aj počas materstva mali nájsť svoj čas pre seba a mám rada na zimu takéto chlpaté veci, taštičky, topánky, kožušky a mám rada pobyt v prírode, nakoľko je pre mňa veľmi taký resetujúci a s výhľadom na Bojnický zámok je to častokrát aj motivačné, kedy prichádzam na to, že netreba stresovať seba samú, keď máte malé dieťa, treba mu venovať 100% pozornosť a všetko v živote je tak, ako má byť. Ahojte.